Po 33 hodinách prišli sme na hranicu polárneho kruhu, a to z jedného hlavného dôvodu, ktorý vám samozrejme poviem až na konci, aby ste sa mali na čo tešiť. Počujete, ale ideme, ale vieme kam? Áno, nie. No takže ráno sme z trajektu vystúpili značne poznačený spánkovým deficitom, čo bolo trošku smutné, keďže ma čakala najdlhšia cesta môjho života. A tak nachádzame sa už na pôde Švédska, takže aspoň niečo obzerať. Celkom ma prebudila aj prvá stopka s osviežením a tu budem potrebovať, pretože plán znie jasne. Ťaháme čo najdlhšie a čo najďalej, pretože čím skôr chceme byť za hranicami polárneho kruhu. Tam bude krajina omnoho zaujímavejšia a naše plány budú nielen zrealizovateľné, ale aj o to extrémnejšie. Po 10 hodinách cesty sme však vyhľadnutí, tak sme navštívili lokálny obchod a rozhodli sa spraviť ochutnávku. Vyskúšame smeša, potom si dáme keks a mám parmezanové čipsy. Jasné, nečakaj na nás. Tam sú burizóny. Zloženie kalóriem. Dobre, dáme sa ešte. Ale isto je to švédske? Ježiš, môžem to ísť zvrátiť na nemecké. Joj, bože. Vypli to. No a neostalo iba pri sladkostiach. Prosím ťa. Keď budeme za polárnym kruhom budeš stanovať, tak zíde, ne? Takže okrem toho, že som zistil, že cestujem s nákupným maniakom, moje zážitky obohatil aj fakt, že po 15 hodinách za volantom tak trochu zabudnete chodiť. Po pár hodinovom oddychu prichádzame na miesto činu, hranicu severného polárneho kruhu. A preto vám už môžem všetko prezradiť. Už ste niekedy spali v strešnom stane za polárnym kruhom? My ešte nie. Tento Snailer stan dnes otestujem. A nielen dnes, bude to dlhé spanie. No a proste som unavený, nevšimajte si moju výslovnosť. Čo si však začal všímať Walter, boli prídavné svetla na všetkých autách tuto na severe. No a prišlo to, čoho sme sa najviac báli. LED bar. Jak LED bar, veď toto má matrixové ďalkové svetla, čo vyrezávajú oproti idúce auta. Má to tu každý. Jak to tam chceš namontovať? Uvidíš. Ako ja toto nejdem dabovať proste, tak ja tu o severnom polárnom kruhu môžem rozprávať, on tam LED bar ide malovať, to je fakt akože toto by bol Čiže ako to povedal ten dôležitý človek, že a bolo svetlo? Dobre, musím uznať, že toto bol viac ako dobrý nápad. No a takto ožerený prechádzame mesto Kiruna a hľadáme miesto na spanie. Ak chcete vidieť moju prvú noc v krutej zime, dajte like a follow. Life could be dream.